Просто с аппаратом. A však si pomôž dozadu, Majo! Náraj si, Majo! Ten výslov tu. Napravo, Stano! Sa bojí 2-0. Výborná, Milan! Nie, ale on mi netrefil loptu. My sme už prehrali pred zápasem. Všetko ty. Výborne, ale ne za hráču, ne tak. Skúsam. Výborne, Milan. Jasnú loptu, ale to nie tak. Grava tudo.